my sme so Stanom Radičom však zbierali inzeráty, naozaj my sme zbierali, ukazovali si inzeráty a tam boli krásne veci. Naozaj z novín sme si to vystrihovali a tam boli také veci, že predám dvojgeneračný byt v centre Bratislavy. Značka aj s oboma generáciami. Hej? V Polovníckej revii, kde by ste nečakali, že niečo tak stalo. Z Polovníckej revii doniesol inzerát. Predám parohy a vypchatého vtáka, značka Končím. My sme v 60. rokoch s Julom, keď sme boli veľmi mladí a mali sme plno nápadov, chceli rozoslať telegramy najvyšším štátnym a stranickým predstaviteľom s textom Utekajte, všetko je prezradené. To bol so mnou na vojne, neviem, ktorý to bol, spevák z Národného divadla, vtedy študent VŠMU, neviem, či to nebol Peter Mikuláš alebo Laco Nezhyba, ktorý sa neznášal s takým podplukovníkom, ktorý sa volal podplukovník Vlk. Volali sme ho PPLK Vlk. A strašne na ňom sedel tento Vlk. No a čo sa nestalo? Tento spevák odišiel s Národným divadlom už ako študent na zájazd do západného Nemecka. No a odtiaľ prišla pohľadnica podplukovníkovi Vlkovi priamo na útvar s textom Zemiaky došli v poriadku, Hans. Mal z toho pekné vytriazačky. Všetko prezradené, no.